Isteže. Tak určite. Odpisy aj z tej, ak to nevadí. Mne to nevadí napríklad. Odpič je dobrý. Ja sa aj po tebe napijem. On nás filmuje. Mrzko na ňu kúpne. 0,2. V žiadnej krčme to nedostaneš, lebo to nie je to. Ja ťa vidím! Ja teba papám. Ty si ho našiel! Ten koláč. Ešte zapiť Petra? Milan! Aký je ten guláš? Aký je ten koláč? Som našiel na zemi. To som myslel oné. Ak to nemá lyžičku, tak ten je koláč. Toto. Proste piva ti dám za guláš. Ale spapaj ten guláš celý. Má. Sa jej grgne. No, nedaj Bože. Rukou môžeš repovať. Nepovedal. Tak spívam vúko, no. Ty kameruje? Pozri ako srka, no natočí. Nie? Mišo, A ja som si ho tak nie, už do toho telefónu, tak to vypni. ja viem, kde je ten koláč. A ja viem. Dlho sa poznáme, nie? Pelika. Si ho zaniesol tam do ďaleko, ale nenájdeš ho. Dajte mi túto. Trafnem po krížok voľačím. Ja mu ho šibne mozem a bude. Počúvaj, priložím s tým telefónom. Radšej si to brúško nafilmuj. Vypadne, vieš? Daj, ty vás zoberiem. Nie. Nikolka, papaj. Nemáš toho. A furt len za mnou.